Takže ja vás pozdravujem. Si unavená, vyčerpaná, máš asi tak 40 plus a jednoducho nevieš, čo sa ti deje. Tak poďme sa spolu pozrieť na to, prečo vlastne tá únava alebo nechuť, možno si o sebe pomyslíš, že si lenivá, alebo tvoje okolie ti hovorí, že si lenivá a ty vlastne si z toho frustrovaná alebo sa cítiš nepochopená. Takže poďme sa na to pozrieť jednak z tej medicínskej stránky a potom aj z tej mindsetovej stránky. Takže v krátkosti z tej medicínskej stránky už okolo 40. roku života a u niektorých žien dokonca aj od 35. veku života dochádza k obdobiu, ktoré nazývame perimenopauza. Teda je to obdobie, kedy dochádza ku fyzickým zmenám v organizme ženy, aj keď je to celkom nepochopiteľné, pretože niektorí v dnešnej dobe si len v 35-ke zakladajú rodinu, rodia deti a naozaj, keď im povieme slovo menopauza alebo perimenopauza, tak ako to nie, to nás čaká tak o 20 rokov. Takže chcem tým povedať, že z tej medicínskej stránky tá únava alebo taká tá lenivosť, takéto niečo, kedy sa musíš prehovárať k nejakej činnosti oveľa viac, než by si musel aj po celkom kvalitnom oddychu, môže byť práve spôsobená hormonálnymi zmenami, kedy vlastne dochádza u žien k postupnému ubúdaniu ženského hormónu, a to najmä hormónu progesterónu. Progesterón to je taký ten hormón, taký ten náš pohodiak, ktorý v podstate nám za mladších čias robil to, že sme viac menej zvládali oveľa viacej vecí, boli sme menej vystresované a podobne. To je jeden samozrejme z faktorov, o tom by sme sa mohli veľmi veľa rozprávať. A taká tá lenivosť alebo aj únava, nechuť môže súvisieť aj s ďalšími faktormi, a to je s nedostatkom železa v organizme, pretože predsa len, ak keď si žena, tak menštruuješ a nemusíš mať celkom dostatočné hladiny železa v tele, a to železo, náš centrálny nervový systém, potrebuje na funkciu a na to, aby sme mali dobrú náladu a aby sme sa tiež cítili fit. Takže jeden z dôležitých momentov je nechať si zobrať profil železa, ale nie len to obyčajné železo v sére, ale treba si nechať dať vyšetriť aj väzbovú kapacitu železa, feritín, teda zásobné železo v krvi, a to nám rozpovie trošku viacej. Ďalšou príčinou, a čo sa stáva veľmi často, tak potom sú to rôzne intolerancie, ktoré získavame s vekom, pretože stres a tá konzumná spoločnosť, či chceme, či nechceme, ten konzum nás ovplyvňuje všetky, tak jednoducho vplýva aj na ten náš tráviaci trakt a tráviaci systém a vznikajú rôzne intolerancie, a to môže byť ďalšou príčinou tvojich problémov. Hej? Takže je potrebné si nechať vyšetriť aj tieto veci v zmysle laktózovej intolerancie, v zmysle možno máš len hraničnú senzitivitu na lepok. Jednoducho je potrebné upraviť aj určité stravovanie. S vekom my nepotrebujeme príliš veľa kalórií, my potrebujeme zvýšiť skôr výživovú hodnotu. Hej?
Tak, ďalší faktor potom, ktorý na to vplýva, je, či chceme, či nechceme, je náš črevný mikrobióm, ktorý už súvisí s bodom, ktorý som povedala predtým, s rôznymi látkovými intoleranciami. A o tom črevnom mikrobióme by sme sa naozaj mohli rozprávať veľmi dlho, čo všetko spôsobuje, môže mať na starosti rôzne autoimunitné procesy, rôzne zápaly a tak ďalej. A ďalej pri tej únave či tzv. Lenivosti často sa stáva, že možno pociťuješ aj bolesť. Neviem, či si vedela o tom, že to, akú stravu prijímaš, tiež spôsobuje istým spôsobom bolesť. Pretože keď obsahuje tvoja strava viacej potravín, ktoré sú prekyslené, tak automaticky ty sa cítiš horšie a sú to tzv. Prozápalové látky v tele. A naozaj mám pacientov, ktorí mi sami potvrdili, že keď začali lepšie dodržiavať stravu a snažili sa ju trošičku regulovať, obmedzili príjem sladkostí, tak ich zdravotný stav sa zlepšil. Pokiaľ chceš vedieť viac, tak sleduj ma ďalej.